Zdravím všetkých fanúšikov kvalitných strojov. Ako už isto viete, žiadny bager nie je vhodný na všetky druhy prác. Volám sa Martin Kráňák, som obchodný zástupca firmy Norwich Slovensko a v tomto videu vám pomôžem sa správne rozhodnúť pri výbere. Položme si základné otázky. Akú mám techniku na prevoz stroja? Je to dôležité pri výbere modelu podľa hmotnosti. V akom prostredí budem pracovať? Budem pracovať z tiesnených priestorov? Vtedy sa pozerám na účkové rady, ktoré sú bez presahu. Budem pracovať po voľnom priestranstve? Vtedy je vhodnejšie pre stabilizáciu KX-ové rady. Aký potrebujeme výškový dosah? Aký potrebujeme hĺbkový dosah? Naložíme s tým 8 kolu. Potrebujeme pracovať niekde v priestoroch, v miestnosti. Pre rôzne pomocné jednoduché práce na stavbách sú vhodné stroje do 2 tón, napríklad ako táto KX18, ktorá má hĺbkový dosah 2,5 metra a má možnosť rozťahovania a sťahovania podvozku. Pri práci v blízkosti budov alebo pri rôznych prekážkach na stavenisku sú vhodné práve účkové rady, ktoré nemajú presah pri otáčaní kabíny mimo pásov. Napríklad tento model U27 je svojou hmotnosťou vhodný aj na prepravu s vozíkom, ktorý má celkovú hmotnosť 3,5 tony. Zlatou strednou cestou je kategória 3,5 tonových strojov, ktoré majú veľkú rýpnu silu a zároveň vysokú vysypnú výšku, dostačujúcu na nakladanie väčších nákladných aut. V prípade väčších stavebných prác je tu kategória od 5,5 do 9 tón, s ktorými sa kľudne môžeme pustiť do kanalizácií, do práce v lese alebo na väčšie staveniská. Keďže v ponuke máme takmer 20 modelov, odpovede na vaše otázky vám radi poskytnú obchodní zástupcovia firmy Norwich Slovensko.